Ahojte priatelia, viete čo sa stalo? Minule, ako som vám ukázala ten receptík z Myomatu, tak sa dostal až k dievčatám z Myomatu a veľmi sa im to páčilo, takže keď idem natáčať ďalšie videjko s mojim receptíkom, tak povedali, že oni prispejú trošku tak pre vás, čo ma máte v priateľoch alebo sledujete ma, a že nám dajú kódik, aby ste si vedeli ten Myomatik, aj napriek tomu, že už nie sú akcie, vedeli tak lacnejšie zadovážiť, takže dali nám zľavičku a bude platiť teraz od piatku až do nedele. Ja som z toho úplne nadšená, lebo toto som nečakala. No a ja si teraz varím zeleninovú polievku, ale takú s kúskami, hej, že nie krémovú. No tak vám idem ukázať aj ten receptík. Zeleninku som mám nakrájanú na drobno, pašternák, mrkvička, cibulka, zemiačiky, tu mám sušenú petržlenovú vňať, domácu vegetku, sušený cesnak, čierne mleté korene, sladká paprika, soľ. Ešte som sa na poslednú chvíľu rozhodla, že dám aj červenú šošovicu a idem to teraz dať všetko do Myomatu. Zeleninku som si už dala do Myomatu. Dám tam ešte trošku olivového oleja, asi tak 2 lyžičky. A dolejem vodičkou porysky. Tak medzi tú spodnú a tú vrchnú. Už som ho zapla do elektriky a teraz idem zvoliť program. A keďže chcem zeleninovú polievku aj s kúskami, že nie krémov, tak som si zapla, že chunky soup sa to volá po anglicky. Ja neviem po anglicky, takže som vám to preložila po slovensky. Chunky soup. A spustím štart. Polievočka dovarená. Idem si nabrať a naložiť. Vyzerá fantasticky. Idem ešte ochutnať. No a ja som už navarila. Čo ja? Myomat navaril. Ja som len nakrájala, všetko som tam dala, išla som si robiť svoje a teraz som sa vrátila, nabrala som si. A musím sa priznať, že už aj papám, lebo už som bola veľmi hladná a je hrozne dobrá. Trošku som si ešte viac prisolila, lebo som na začiatku dala málo soli, ale inak paráda. Takže 2 fantastické správy. Za prvé, celá polievka má nejakých 560 kilokalórií, to znamená, mám 4 porcie, vyjde mi nejakých 130-140 kilokalórií na jednu porciu. Pre mňa, čo nechcem tak veľmi kvitnúť, je to paráda. A druhá skvelá správa, tí, čo nad tým uvažujete, že by ste si naozaj ten Myomat zadovážili, tak tým, že nám tí dievčatá tak vyšli v ústrety, tak keď dáte tamto, že Mirka, C 20, napíšem vám to hore, tak máte 20 eur zľavu z ceny Myomatu a plus tam ešte dáček, že receptár a ten plátený ruksačik. No a ja idem ďalej papať, lebo som hladná a vám prajem pekný deň. A ak chcete, tak vám urobím zase ďalšie receptíky, čo budem variť.